Čo ako? Tak dneska sme si vybrali zaujímavú vec. Zaujímavú kaviareň. Sme v Prahe už. Sme v Prahe, presne tak. A vybrali sme zaujímavú tému, ako povedať slovo nie. V zamestnaní, partnerovi, proste nechce sa ti robiť to, čo by po tebe ten druhý chcel, ale máš strach z autority. Takisto aj v škole s učiteľom to môže byť, ne? Kvôli ťa noha, nutí ťa cvičiť a ty máš strach povedať to nie, nepôjdem do toho. Úplne kdekoľvek môže byť. No, presne tak. Áno. Tak otázka je, tu na Milana Hutu, ako povedať slovo nie. No a to je veľmi častá otázka aj na seminároch, ľudia sa na to pýtajú a ten problém nie je, ako povedať nie. Keď budeš chcieť vedieť, ako povedať nie, tak tam máš AI, spýtaj sa, ona ti vyhodí 12 spôsobov, ako povedať nie. Takže tam máme odpoveď. Ale to podstatné je porozumieť tomu, čo ma vedie k tomu hovoriť áno. Prečo neviem povedať nie? To je základ. A to znamená to sebapoznanie. Na našom webe apas.cz tam máme test dole, to je test doktora Vojáčka, nie je náš, a to test deštruktívnych emocionálnych vzorcov, ktoré si nesieme od detstva. Niekto nedostával pozornosť, niekto túži po blízkosti, niekto túži zachraňovať. Takých 12 vecí zaujímavých a keď si to spraví človek, tak má taký prvý nástrel toho, kam môže smerovať, lebo ten strach, ty si to sám povedal, že strach. No jedna z možností môže byť strach. Áno, väčšinou je to strach. Máš strach na strate toho druhého, alebo máš strach, že nebude mať radosť, že sa nebude tešiť. Alebo nebude mať rád, alebo si ťa nebude všímať, to sú všetky tie... Alebo ťa vytrestá trucom, no presne, no. Tak, deštruktívne vzorce, takže tam je dobre začali a potom to nie, potom to nie, príde samé od seba. To už bude normálne, lebo keď rozumiem sebe a som sám pre sebou, tak nie je problém povedať nie. Keď pochopíš to, prečo máš potrebu povedať áno, aj keď máš povedať nie, hej, že napríklad nechce sa ti niečo, alebo šéf ťa tlačí po práci ostať a ty proste nemáš to zaplatené, tak prečo by si tam mal dostávať? Ale tak ideš na to, že to strach o to zamestnanie, tak budeš tým vedieť pohnúť. Zaplatíš knižke jednu kávu? Ja som samozrejme. A to zapovedáš? Aj dve, aj tri minúty, je vážne. To čakal som, že povieš nie. Ale možno hovoríš áno, aby si ma nenaštval. Ne, tak to nie. ani ma to nenapadlo, počkaj povedať. Takže ma chceš zabiť. Čo? Tou kávou ma chceš zabiť. Tiež Je to tak? Aha, nie. Dobre. OK, vidíme sa v ďalšom videu. Čauko. Čau.